Takže Western Digital namontovaný, pripravený na použitie, vidíte, že svieti na bielo, je zapnutý, ešte nebol spustený úplne. Prepojené cez káble, trošku myšmaš, ale to sa opraví časom. Takže zasneme svetlo. Musíme napnúť televízor. Fíha, takže menu. Pravdepodobne by to malo byť toto. Výborne, takže menu nám naskočilo hneď automaticky. Ani som to nečakal. Skúsime, či tam niečo je nahraté. Media server, YouTube klipy. Media server. Asi tam pravdepodobne nič nebude. Nie. Flickr. Harddisk. Nastavenie. Tuto máme video. Nastavenie hudba. Fotografie. Video a tak ďalej. Pozrieme do nastavenia. Audio, video. Video setting. Foto nastavenie. Hudobné nastavenie. Film manager. Nastavenie do siete. Systémové nastavenie. Pozrieme, čo to má za jazyky. Turecký, ruský, to sú nejaké, aký nemá anglický, francúzsky, taliansky, nemecký, španielsky, portugalsky. Necháme angličtinu predsa. Výborne. Takže, je to pripravené na spustenie. Je to naozaj maličké. Skúsime tam niečo nahrať. A hneď uvidíme, čo to dokáže.